Keď Československo videlo americký detský program Sesame Street s farebnými postavičkami, ktorý bol predstavený v roku 1969, nemohlo zaostávať. Tak v 80. rokoch predstavilo vlastnú detskú reláciu Slniečko so zvláštnou handrovou postavou. Pamätáš si ho? Mal byť kamarát detí. Učil ich pesničky, hrali sa, rozprával príbehy. Robil chyby a deti ho následne opravovali. Ale priznajme si to, veľa z nás sa ho bálo. Jeho veľké oči, ten neprirodzený úsmev, ten pomalý hlas. Internet je dnes plný priznaní ľudí, ktorí hovoria, že práve on bol ich prvá televízna trauma. Ako je možné, že niečo, čo je určené pre deti, vyvolávalo takýto strach? A teraz otázka, ktorá nás asi zaujíma najviac. Čo sa s Raťafákom stalo po skončení natáčania? Po zrušení relácie začiatkom 90. rokov tvorcovia darovali babku televízii a tá ju archivovala v televíznom archíve a bola príležitosne vystavovaná na rôznych výstavách, hlavne teda venovaných histórii detskej tvorby. Pán Štefan Kulhánek, jeho bábkoherec, sa rozhodol v roku 1985 emigrovať do Rakúska a spomína na to, že keď sa prechádzal cez Traiskirchen, jedno dieťa zakričalo: Mami, mami, už aj Raťafák ušiel. Ako to často býva, pri upratovaní archíva v roku 2008 sa rozhodovalo, čo teraz s touto bábkou. Nikto o ňu nejavil záujem, tak údajne skončila v smetiaku. A tu by mohol byť koniec našeho príbehu. Keby nebolo jedného youtubera, vtipkára, ktorý ju opäť údajne našiel a rozhodol sa v roku 2008 natočiť jedno nezmyselné video, kde sa Raťafák tak zvláštne pohybuje a v pozadí počuť spev Mariany Ďurianovej. Toto video má dnes už vyše 1,5 milióna zliadnutí a nespočet veľa creepy remixov. Pamätám si, ako som zamrzla, keď som tieto divné výtvory prvýkrát videla. Inak internet je plný videí anglicky a nemecky hovoriacich ľudí, komentujúcich túto hystériu. Aj slovenská mládež, ktorá dnes nemá poňatia, kto Raťafák bol, pozná len tieto strašidelné kompilácie a je z tohto fenoménu znepokojená. Každopádne to, čo nás kedysi desilo, dnes vyvoláva nostalgiu. Hovorí sa, že Raťafák Plachta bol zrkadlom svojej doby, tej estetiky 80. rokov a ostane už asi len v našich spomienkach, keďže z natočených vyše 500 dielov sa bohužiaľ nezachovali takmer žiadne. A teraz úprimne, báli ste sa ho aj vy?